Gymnázium Janka Franciscieho Rimavského v tomto školskom roku slávi 100. výročie začatia školskej prevádzky. Toto okrúhle jubileum si škola pod vedením novej riaditeľky Anny Vrábľovej pripomína s prievodnými akciami už od septembra minulého roka. Naposledy vo februári to bolo stretnutie zrakovo handicapovaných absolventov školy. 25. a 26. apríla vyvrcholia oslavy 100. výročia prvého školského roka, ktorý bol odučený v tejto budove školy, postavenej v roku 1912. Školský rok 1913-1914 sme si pripomínali počas celého roka niekoľkými akciami. V piatok 25. apríla si toto výročie pripomenú pedagógovia i študenti školy v Mestskom divadle. Spolu s mestom si pripomíname toto sté výročie slávnostným mestským zastupiteľstvom, po ktorom bude akadémia pripravená žiakmi našej školy. Pozvali sme hostí, ktorí našu školu spravujú, čiže náš zriaďovateľ. Pozvali sme zástupcov mesta, zástupcov z ministerstva, z Matice slovenskej a samozrejme v neposlednom rade všetkých vyučujúcich a pracovníkov školy, ktorí sa o jej chod starali počas jej histórie. V sobotu 26. apríla sa brány školy otvoria pre všetkých jej absolventov už o 10. hodine predpoludním. Po úvodnej prezentácii je pre hosti pripravený program. O 11. hodine bude slávnostná svätá omša pri príležitosti 100. výročia nášho gymnázia v gymnáziálnom kostole hneď vedľa budovy školy. Pre tých, ktorí by mali záujem o nejaké iné vyplnenie tohto času od 11. do 12. je pripravená možnosť prehliadky krížovej chodby vedľa gymnáziálneho kostola. Na 12. hodinu je plánovaný pochod absolventov námestí majstra Pavla spojený s koncertom dýchovej hudby mesta Levoča. Od 13. hodiny bude v aule školy slávnostná akadémia pre absolventov a už v priebehu od 13. do 15. hodiny je možné absolvovať prehliadku školy, absolvovať rôzne iné sprievodné podujatie, čiže pozrieť si výstavky, prípadne si pozrieť prednášku pána docenta Chalupeckého o histórii stredoškolského vzdelávania v Levoči a o histórii našej školy. No a potom v závere od 15. do 16. hodiny v aule školy bude hudobná produkcia pod názvom Tancujeme storočím. Absolventi sa prihlasujú priebežne prostredníctvom formulára na webovej stránke školy. Prihlasujú sa nám ľudia rôzne, tí, ktorí individuálne napíšu mail na mail školy, že chcem sa prihlasiť, my ho vlastne spracujeme, čo všetko chce, či má záujem o kúpu almanáchu, či má záujem o občerstvenie. Čiže dá sa telefonicky, osobne, mailom. Budeme radi každému, kto príde, lebo sa tešíme, keď si naši absolventi vlastne na školu dobrom spomínajú a chcú sa do nej vrátiť. Koľko ich bude, nevieme, ale vieme, že absolventov školy bolo okolo 5500, takže uvidíme, aká bude účasť. O priebehu záverečných oslav storočnice gymnázia vás budeme informovať v našich ďalších vysielaniach.